Začal nový mesiac, je štvrtok 2. mája, vysielame správy v slovenskom jazyku. Srbský minister obrany Alexander Vulin vyhlásil, že v prípade, ak Európska únia nechce Srbsko vo svojom členstve, existujú aj iné zväzy a krajiny, ktoré chcú so Srbskom spolupracovať. Nie sme odsúdení na Európu, únia je strategickou orientáciou Srbska, ale prosiť nebudeme. Ak nás nechcú, sú aj takí, ktorí budú s nami spolupracovať ako so seberovnými, vyhlásil Vulin. Dodal, že to nemusí znamenať aj členstvo v určitých zväzkoch, lebo neexistuje nič tak dobre organizované ako Európska únia, ale Srbsko musí dbať na svoju dôstojnosť. Už sa nám zunovalo, že Európska únia stále mení svoje ciele a pridáva ďalšie podmienky na členstvo, uzavrel minister Alexander Vulin. Minister vnútorných vecí Nebojša Stefanovič dnes vyhlásil, že šoféri počas pravoslávnych veľkonočných a tiež prvomájových sviatkov bohužiaľ nebrali príliš vážne výzvy, ktoré polícia zverejnila smerom k verejnosti. Podľa jeho slov za posledných 5 dní uskutočnili posilnené kontroly, pri ktorých kontrolovali aj požitie alkoholu pred jazdou a v 1588 prípadoch sa u šoférov potvrdila prítomnosť alkoholu. Z toho až v 306 prípadoch bolo promile alkoholu vyššie ako 1,2 a v 58 prípadoch to bolo viac ako 2 promile, povedal Stefanovič pre RTS. Spomenul aj tragické nehody, ktoré sa stali v posledných dňoch a opäť vyzval všetkých vodičov, aby si uvedomili, že zákony nie sú preto, aby sa za nich porušenie dostávali pokuty, ale sú tu preto, aby chránil život. Tohto roku Združenie invalidov Fénix zaznamenáva 25. výročie od vzniku a má naplánovaný celý rad programov. Jedným z nich bolo aj veľkonočné stretnutie a bolo to v poradí už sté posedenie tohto združenia. Aj keď bol sviatok, tradične sa tu vyberalo najkrajšie maľované a vyzdobené vajíčko, v poeticko-hudobnom programe vystúpili členovia kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič, ale hlavným cieľom bolo stretnúť sa s priateľmi v príjemnej atmosfére. Prvé posedenie tohto združenia sa konalo 8. septembra 2006 a hlavnou úlohou bolo socializovať osoby s invaliditou, aby sa zviditeľnili a začlenili do širšej spoločnosti. Predsedničkou Združenia invalidov Fénix je Jelica Despotová. Kinologický spolok zo Starej Pazovy organizuje v sobotu u 8. medzinárodnú SASIP výstavu psov všetkých rás, ktorá sa bude konať na výjazde zo Starej Pazovy na tzv. Rásadniku Brest na ulici Branka Radičeviča. Vlani bolo na túto výstavu prihlásených 398 psov a bolo to 127 rás, ktoré k nám so svojimi majiteľmi pricestovali z 24 krajín. Návštevníci majú vstup zdarma a okrem pohľadu na krásnych psov budú môcť vidieť aj vystavovateľov s potrebami pre psov a tiež budú otvorené stánky s občerstvením. V lani si prvé miesto zaslúžil aliašský malamut z Rumunska a kto vyhrá teraz v sobotu, o tom rozhodne 8-člená porota. Ak máte voľný víkend, miestne spoločenstvo Hložany pozýva širokú verejnosť na oslavy Dní Hložian, ktoré sa konajú zajtra a pozajtra. Pripravili pestrý program, napríklad viaceré výstavy, a to sú Hložianská paleta, etnovýstava spolku žien Slovenka, výstava Združenia ekológov, ďalej súťaž rybárov, súťaž v šachu, v streľbe na asfaltové terče, o najkrajšiu dobošovú tortu, turnaj v malom futbale, súťaž hasičských spolkov, festival kvetín a ďalšie. Hlavný program bude v sobotu od 9. do 15. hodiny. Basketbalisti Dunaja včera večer v Staropazovskej hale Park v druhom kole skupiny A Superligy Srbska prehrali nad mládežníckym basketbalovým klubom Belehrad, a to zo skóre 71-81. Belehradania začali zápas výborne a v prvých 10 minútach už mali náskok o 18 bodov. Polčas skončil pre Dunaj 30-44, aj keď v druhej časti hry hrali o poznanie lepšie, na víťazstvo to nestačilo. Superliga bude pokračovať v sobotu, keď Dunaj bude hosťovať v Čáčku. Piatok bude počasie premenlivé, oblačno so slnečnými intervalmi, ale k večeru možný dážď. Denné teploty sa budú pohybovať od 7 až do 22 stupňov. Slabý vietor pocítime z juhozápadnej strany. Na dnes to bola posledná správa. Po prázdninách už zajtra deťom zazvoní školský zvonec, tak veľa šťastia a dnes ešte príjemný zvyšok večera.